Vitajte na stránke forexacademy.sk. Volám sa Tomáš Jakubička a v prvom rade by som vám chcel poďakovať za odovzdanie e-mailu. Ešte by som vás chcel poprosiť, aby ste potvrdili e-mail, ktorý sme vám poslali. Nájdete ho v inboxe, ale môže sa stať, že vám ho počítač zaradí do spamu. Ak nechcete zmeškať ďalšie videá, je treba tento e-mail nájsť a potvrdiť. Takže, čo je to forexacademy.sk? Je to miesto, kde som si pre vás pripravil zo pár videí a chcel by som vám priblížiť day trading tým, že sa budete môcť pozrieť na niekoho, kto obchoduje a naozaj zarába a nie iba hovorí o teórii. Predtým ako vám ukážem zostrých videí, kde som obchodoval počas 3 dní, tak tu mám pre vás malý bonus a to sú binárne opcie. Iba dnes som sa rozhodol, že ich zaradím do tohto a ďalších videí. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a dáte mi nejaké priaznivé komenty. Ďakujem. Takže čo sú to tie binárne opcie? Binárne opcie alebo custom bets, ako sa volajú u brokera IG Index, sú tzv. Vstávkovaním na burze, kde určujete smer, ktorým sa podľa vás cena uberá. Ako môžete vidieť, tak toto nejak vypadá. Môžeme si dať fast money bets. A vlastne toto je obrazovka, ktorú máte, kde obchodujete alebo stávkujete. Povedzme, že euro-dolár bude, povedzme, že nižšie, než je táto cena. Povedzme, že my si myslíme, že bude za behom 2 minút bude nižšie, než je momentálne teraz. Počkáme si na presne 2 minúty. 2, 1, čiže tak. Takže ako môžete vidieť, takto nejak prebieha obchodovanie binárnych opcií alebo custom bets. Ako ste si mohli všimnúť, je to pomerne jednoduchý systém, stačí vedieť, čo máte robiť. Zatiaľ sú tieto binárne opcie málo známe, ale ja ich už obchodujem nejaký ten čas, myslím, že od konca januára, čo je nejakých 9 mesiacov. Obchodujem ich hlavne vtedy, ak je trh príliš divoký alebo príliš kľudný. Ako môžete vidieť, obchodoval som ich naposledy včera, 22. septembra. 23. septembra je dnes, keď som vám ukázal názorný príklad, kde sme zarobili behom 2 minút 8 libier a 17 pencí. Takto nejak to ešte vypadalo včera. Ako môžete vidieť, z 10 obchodov a 9 bolo úspešných. A ako môžete si tiež všimnúť, že toto není žiadny demo účet, ale live účet. Máme tu viac ako 419 strán a po 5 obchodov, čo je nejakých viac ako 2000 obchodov. Hej. Takže dosť dlhá história. Poďme na koniec. Toto je vlastne 28. januára, keď som asi začal na ostro. Vlastne tu môžeme si pozrieť, povedzme, že po 2 týždňoch, keď som už naozaj zarábal celkom slušne, myslím, že vtedy to bolo viac behom hodiny a pol, ako dnes robím za celý deň, ale ako som povedal, dnes sa to snažím robiť viac na istotu, vtedy to bolo, by som povedal, že hazard, ktorý mi dosť dlhú dobu vychádzal. Takže toto je ešte dnes, to dáme nakoniec. Kľudne si môžete zobrať kalkulačku, neviem koľko to vychádza tu, ale myslím, že behom hodiny alebo hodiny a pol by tam mal byť profit minimálne 300 libier. Ja vám to pomaly preklikám, aby ste to mohli nahádzať do kalkulačky. Ako si môžete všimnúť, obchodoval som takmer každé 2 minúty. A niekedy som stavkoval pomerne vysoké pozície, ako môžete vidieť 200 libier. Ešte stále 16. február.
Tu už začína 17. február a môžem vám ukázať aj ten. Ako môžete vidieť, viacej tých obchodov je plusových ako mínusových. Tak už tu nám začína 18. február, to už ďalej nebudem naťahovať, nech to video nemá povedzme 3 hodiny. A v dnešnej dobe som trochu polavil, ako som povedal, snažím sa zarobiť okolo tej stovky, 150, niekedy 200 a behom dňa cez tieto binárne opcie. Ale naša hlavná téma, ktorú budeme preberať, je klasické obchodovanie, ktoré mi vyhovuje oveľa viacej a mám lepšie skúsenosti v tom a cítim sa veľa istejšie, keď obchodujem klasické akcie alebo menové páry. A takže to je naša hlavná téma, ktorej sa budeme venovať aj naďalej. Určite vám pošlem nejaké ďalšie videá, čo sa týka týchto binárnych opcií. A zatiaľ si kľudne správte čas a pozrite si ďalšie video, kde je zostrih tých 3 dní, kedy som obchodoval. Zatiaľ čaute.